spolupráci s www.motointegrator.sk vám prinášame test jazdeného Volkswagenu Passat B7. Passat B7 prijali niektorí fanúšikovia značky s rozpakmi. 7. generácia totiž nie je úplne novým autom, ale veľkým faceliftom. Napriek tomu sa nedá autu odoprieť veľký úspech. Ide o jedno z najžiadanejších jazdených vozidel na našom trhu. Je veľká popularita Passatu oprávnená? Dizajn interiéru a exteriéru je konzervatívny. Jednoducho nenadchne, no ani neurazí. Výhodou je, že jednoduché krivky auta tak rýchlo nezostarnú. Interiér pôsobí hodnotne, najmä vo vyšších výbavách. Nájdete tu mäkčené plasty, ale tie z nepochopiteľných dôvodov chýbajú na stredovom tuneli, kde sa koleno dotýka tvrdého materiálu. Pre ľudí s dlhými nohami to môže byť mimoriadne nepríjemné. Materiály v kabíne však výborne odolávajú opotrebeniu. Ergonómia ovládania je na výbornej úrovni a už klasicky vás tu nečakajú žiadne nepríjemné prekvapenia. Aj základné kreslá sú celkom slušné. Športové sedačky sú vďaka vyššej bočnici vhodnejšie na dlhšie presuny. V ponuke bola aj verzia Alltrack určená mimo terén. Tá mala vyššiu svetlú výšku 165 mm a pohon 4Motion v základe. Možno to bude znieť ako klišé, ale šoferovať Passat je nuda. Je to zlé? Nie je. Teda pokiaľ nehľadáte pri jazde nejaký zážitok. Passat však ponúkne iné kvality, napríklad výborné odhlučnenie celého auta. Pocit zriadenia je mimoriadne umelý. K vašim prstom sa dostáva len minimum spätnej väzby od predných kolies. Elektromechanický posilňovač je navyše preposilovaný, no niekto to môže vidieť aj ako výhodu. Inžinieri sa zamerali na jazdný komfort a to sa im podarilo najmä v spojení s vysokoprofilovými pneumatikami. Na nízkoprofilovkách už podvozok taký presvedčivý nie je, najmä pri športovom podvozku. Passatu vyhovujú diaľničné jazdy, na zakrútených cestách sa necíti doma. V ponuke bol aj adaptívny podvozok DCC. Pod kapotou sú rôzne pohodné jednotky. Hlavnú úlohu tu hral downsizing. Základom je turbomotor 1.4 TSI s výkonom 122 koní. Výkonnejšia verzia Twin Charger dostala 160 koní. Neskôr tento agregát nahradila 1.8 TSI s rovnakým výkonom. 2 liter TSI ponúkol 211 koní a slušnú dynamiku. S výkonnejšími turbomotormi sa dá jazdiť za 8 až 10 litrov benzínu na 100 km. Vrcholnou verziou bol motor VR6 s objemom 3,6 litra a výkonom 299 koní. Spotreba má veľký rozptyl od 9 do 13 litrov. Záleží najmä na spôsobe využívania. Motor je poslednou atmosférickou jednotkou v Passate. Motor 1.4 TSI trápila preskakujúca rozvodová reťaz. Verzia Twin Charger pridáva aj problémy s prasknutými piestami. V ojedinelých prípadoch sa vyskytovali problémy s reťazou aj pri motoroch 1.8 TSI, 2.0 TSI a 1.6 FSI, ale až pri vyššom nájazde. Pri kúpe rozhodne poriadne počúvajte ráchod reťaze. Ak si nie ste istí, dajte to skontrolovať odborníkovi. Pri motoroch TSI a FSI sa navyše častokrát objavuje aj vysoká spotreba oleja a nadmerná tvorba karbónu. Riešením je tankovanie kvalitného paliva a častá výmena oleja, maximálne 15 000 km. Na long life interval radšej zabudnite. Výmenu oleja v motore a základnú údržbu vám urobia aj v sieti servisov Q-Service. Pod kapotou B7 už nenájdete legendárny motor 1.9 TDI. Nahradili ho modernejšie jednotky 1.6 TDI a 2.0 TDI so vstrekovaním Common Rail, ktoré priniesli lepšiu kultivovanosť, ale aj vyššiu náchylnosť na kvalitu paliva a zaobchádzanie. Základom bol agregát 1.6 TDI s výkonom 105 koní. Vyhovuje skôr pokojnejším vodičom. V prípade snahy sa dá spotreba udržať aj pod hranicou 5,5 litra. Väčšina Passatov má pod kapotou naftový 2 liter. Ten prišiel v troch výkonových variantoch 140 koní, 170 koní a 177 koní. Spotreba sa pohybuje okolo 5,5 až 6,5 litra. Typickou poruchou naftových motorov je zakarbonovaný Eger ventil, zriedkavenie ani opotrebenie vstrekovačov, turba a dvojhmotového zotrvačníka. Naftový motor sa na krátke trasy nehodí, pretože potom trpí DPF filter, ktorý sa nestíha regenerovať. Jeho výmena nie je najlacnejšia.
Pozor si dajte aj na automatické prevodovky. Suchá 7-stupňová dvojspojková prevodovka nepatrí k najspoľahlivejším. Objavujú sa najmä problémy s mechatronikou. Našťastie v Passate ju nájdete len pri motore 1.4 TSI. Lepšou voľbou je 6-rýchlostná mokrá dvojspojková skriňa. Pri pravidelnej údržbe niečo vydrží. To znamená výmenu oleja každých 60 000 km. Manuálne prevodovky sú už tradične istejšou voľbou. Pri náročnom používaní vie pohnevať aj pohon 4Motion, ktorý je riešený pomocou medzinápravovej spojky Haldex. Passat B7 vychádza zo 6. generácie, jeho spoľahlivosť je však na vyššej úrovni. Inžinierom sa podarilo zlepšiť niektoré slabé stránky a vytvorili odolnejší produkt. Nemci napríklad zapracovali na protikoróznej ochrane, ktorá je ponovom výborná. Hrdza sa občas objavuje len na 5 dverách verzie kombi. Vyskytujú sa však aj problémy, ktoré sú mechanikom už notoricky známe. Ide o poruchu elektronickej ručnej brzdy alebo nefunkčnú klapku kúrenia. Mnohým majiteľom doslova lezú na nervy vrzgajúce plasty v prístrojovej doske. Niektoré kusy s tým majú problémy a niektoré nie. Občas vie pohnevať aj elektronika, zamykanie a sťahovanie okien. Podvozok je relatívne odolný a aj na našich cestách vydrží okolo 200 000 km. Passat je priestranný, príjemný, tichý a pôsobí hodnotne. Možno aj preto je taký obľúbený. Pri kúpe si však dajte veľký pozor na stočené kilometre. Passat patrí k najžiadanejším typom a preto aj k tým najstáčanejším. Radšej sa vyhnite autám s nejasným pôvodom. Jazdený Volkswagen Passat 7. generácie zoženete od 9 000 €. Náhradné diely nájdete na www.motointegrator.sk.